Chodník pre peších k malému podchodu je už veľmi dlho v nevyhovujúcom stave. Stále sme v podstate čakali na projekt modernizácie železničnej trate, kde celé toto územie malo byť vyriešené úplne inak. V týchto miestach mala vzniknúť nová komunikácia, ktorá by teda prepojovala ulicu SNP s našou ulicou Športovou a pri železnici. Tento projekt však mal byť železnicami Slovenskej republiky realizovaný už asi pred 10 ročím. Nič sa však s ním doteraz neudialo. A nevieme teda, aký bude ďalší postup a či sa podarí naplniť tento projekt železniciam Slovenskej republiky. Tak sme sa rozhodli pristúpiť k takejto jednoduchej oprave, kedy sme v podstate osadili betónovú dlažbu len na štrkodrvinu, teda neriešili sme žiadne podbetonovania, ani nič komplikované, aby bolo teda možné tento chodník rozobrať. Hneď ako príde informácia, že stavebná akcia modernizácie železničnej trate sa začína realizovať. Nahradili sme asfalt zámkovou dlažbou. Práca realizovala spoločnosť Dievoz z Galovian v objeme cca 21 tisíc eur. Nakoľko tento chodník je veľmi frekventovaný, tak máme za to, že veľa ľudí ocení, že sme teda toto nakoniec spravili. Som rád, že tento chodník je urobený pomerne rýchlo a zdá sa, že aj kvalitne. Ďakujem všetkým, ktorí sa o to zaslúžili. Je potrebné zrealizovať ešte úpravu terénu, okolia, zazemenie. Snažili sme sa zbúrať všetko to, čo tam byť nemusí. A takisto boli odstranené poškodené skrine elektrické s tým, že takisto v tejto časti pribudne nové verejné osvetlenie, ktoré zrealizuje odbor technických služieb mesta Liptovský Hrádok. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.